páni, prichádza môj druhý host, Fedor Vico. Fedor Vico sa narodil 9. novembra 1944 v obci Šapinec, no dlhé roky už žije v Prešove. Je slovenský karikaturista, rusínsky buditeľ a zhodou okolností aj môj detko. S kresleným humorom začal už počas štúdia na Strednej škole umeleckého priemyslu v Bratislave, kde študoval odbor rezbárstvo. Ja som bol na tej umeleckej priemyslovke v Bratislave a potom som zrazu nakreslil pár obrázkov. Otec mi ich odniesol do redakcie. Tam povedal, zaujímavé, som mal možno 14 rokov. No ale potom som zase tým odniesol a som mal 15 a už mi vyšla prvá kresba. V Roháči a to bol špičkový, to bol jeden. Tam, kto sa dostal do toho a ja som sa tam dostal. Humorná kresba pobavila mnohých. A aj preto mu neskôr dali v redakcii ďalší priestor a uverejnili celú sériu jeho obrázkov s názvom Zbojnícke chodníčky Fedora Vica. Každý autor väčšinou na začiatku, keď sa tým chce zaoberať, že sa mu to zapáči, tak väčšinou kopíruje niekoho. Hej. A pokiaľ je vytrvaný a má nejaké schopnosti ďalšie, tak potom bez toho, že by chcel vymyslieť nejaký štýl alebo čo, tak ono mu to nakoniec to ide tak ako od ruky, že tak ako myslí, tak aj kreslí. Ja radšej neuverejním veci, alebo teda aj keď ich pošlem, ale mi nevidú. Pre mňa je dôležitejšie to, aby to, čo ja nakreslím, bolo zaujímavé pre tých ľudí, ktorí majú problémy. Niekedy, keď sa chcem sústrediť, ak sadnem do krčmy a poviem, teraz si musím napísať, čo ja viem, niečo, čo by treba do novín, dopísať niečo, alebo tak komentár ku nejakému niečomu. Pre týždenník Roháč vytvoril aj známu karikatúru postavy Jánošíka, ktorá dlhé roky vystupovala pod názvom Dereš Fedora Vica. Okrem Roháča publikoval aj v týždenníku Štart. V roku 1969 mu seriál Dereš vyšiel aj knižne. Keďže sa v ňom nepriamo dotkol politickej situácie, knihu stiahli z predaja a Vico mal zakázané pre Slovákov publikovať až 17 rokov. A čo si potom robil tých 17 rokov? Som zošalel skoro. V čase zákazu vystavoval na súťažných prehliadkach kresleného humoru v Čechách a v zahraničí, kde získal niekoľko ocenení. Venoval sa tiež komornej maľbe a príležitostnej monumentálnej tvorbe v architektúre.
som nemohol publikovať, tak som založil mužstvo, potom som si urobil trénerský kurz a tak som jeden čas trénoval. A dávaj mu! Však mu dávaj! Nedá. Vtedy, keď je čas, mu nedá. Zastav si, zastav! Zastav! Pána Beka tam. Môžeš im hovoriť, že zastav. Kľudne si môžeš zastaviť loptu, aj jeden, aj druhý. Teraz vám nič nezakazuje, len poprvé nemáte kde publikovať, väčšinou. A keď, tak môžete a nikoho to v podstate nezaujíma. Je to vlastne princíp zakázaného ovocia. To znamená, že keď je niečo zakázané, tak ľudí to zaujíma, keď niečo prepašujete. Až v roku 1975 znova obdržal povolenie publikovať, no spočiatku len v regionálnej tlači. Spomeniem rok, keď už som v podstate mohol publikovať, a to bolo pred tým takzvaným nežnou revolúciou, to bolo tak asi rok, už som mohol publikovať a robili mi výstavu v galérii, takzvaná galéria výtvarného umenia. No a ja som urobil výstavu, už nikto mi nehovoril, čo môžem, čo nemôžem vystavovať a tak ďalej, už mi do toho nikto nehovoril veľmi. No a výstavu som nazval tak trošku provokatívne Dovoľte sa mi zasmiať. Fedor Vico je okrem karikatúr známy aj z účinkovania vo viacerých filmoch. Hral v ocenených dokumentoch Iné svety a osadné od režiséra Marka Škopa a taktiež si zahral scénku v romantickej komédii Loli Paradička. No ale keď silou mocou nechcete byť spolu, čo sa vám čudujem teda, tak mal by som tu také 2 jedničky, ale to vám bude smutno. Vyzeralo, že ma púšťa. Ešte raz. Ja musím ich pustiť. Zatváram dvere, zasadne za jazdy, chlapci. Veď čo? Je to pekná krajina, no, tak pekná, lenže keby som bol, dáme tomu, Egypťan, no tak sa pozriem na púšť, na piesok a tiež poviem, že to je tá najkrajšia krajina. Čiže vlastne to, čo je mi nejakým spôsobom blízke, to považujeme za najkrajšie. No, v New Yorku majú sochu slobody, Paríž symbolizuje Eiffelovka a vo Veľkom Šariši sa varí pivo v Šariši. Dalo by sa povedať, že tieto 3 miesta sú rovnocenné, ale keďže tu sa varí dobré pivo, tak predsa len ten Šariš je asi najvýznamnejší. V roku 1994 sa stal pivovar Šariš vydavateľom humoristicko-satirického dvojtýždenníka Bumerang, ktorý začal Fedor Vico neskôr i redigovať. Prvé číslo tohto časopisu vyšlo 21. augusta 1994. Na pôde tohto pivovaru sa z iniciatívy redakcie zrodil i nápad o celosvetovej súťaži Zlatý súdok. Bądź gitarą w moich rękach, z muchą kształtną stojącą na każdym kroku, wyczekującą każdą... Ja vás vítam na 29. ročníku medzinárodnej súťaže kresleného humoru na tému pivo. 1. apríla 1995 sa uskutočnil prvý ročník súťaže, ktorý mal hneď medzinárodné obsadenie. Špičkoví karikaturisti tam zasielajú svoju tvorbu z krajín ako je Čína, Rusko, Kuba, Indonézia či Kolumbia.
Tento rok to bude už 29. ročník, ktorý Vico organizuje. Šťastie je relatívne. Človek aj vôbec v živote môže sa cítiť šťastne v niektorých momentoch. Ale ja by som skôr povedal, že človek nemá byť šťastný, ale má žiť tak, aby bol, aj keby čo sa stalo, aby sa mohol sám na seba pozrieť a si nenaplúť do tváre. Čiže vlastne v podstate spokojný do istej miery. Že aj keby čo sa stalo. Nemusí byť spokojný, ako sa život vyvinul, ale povie, urobil som to, čo som mal, aby sa za to nehambil, tak by som povedal. A o nejakom šťastičku, čo je to, že vyhrať športku, alebo čo je to, môže byť chvíľkové šťastie, že som vyhral peniaze a potom sadne šťastne do auta a sa zabije, alebo čo. To sú veci také, ktoré sa veľmi ľahko rozplynú.